Takže moja sezóna bola, dá sa povedať, aj náročná, aj úspešná zároveň. A náročná preto, lebo som bola veľa chorá. Myslím si, že dôvodom je to, že som súťažila 4. sezónu po sebe. Predsa len neustále udržiavanie tej toho nízkeho percenta tuku, neustála dieta, tvrdé tréningy, ono sa to odrazilo. Ja už som to cítila predošlú sezónu, že niečo nie je úplne OK, tak teraz to úplne spadlo. Pred Elite som ochorela na zápal priedušiek, išla som nedoliečená, vrátila som sa domov a ten zápal priedušiek sa vrátil. Našťastie mi Saxt povolil štart na majstrovstvách sveta. Nakoniec som šla, pretože mi to bolo umožnené, vyhrala som majsterka sveta a strašne sa z toho teším, to bol taký môj najväčší cieľ. Sezóna je neistá, všetko závisí od toho, či sa bude konať superfinále Elite alebo nie. Pokiaľ sa konať bude, podľa pôvodných plánov v Santa Suzane na majstrovstvách Európy, tak sa zúčastním, vyskúšam to. Sú tam celkom slušné prize money. Predtým ani žiadna taká nejaká súťaž pro nie je, súťaže pro sú potom. Čiže po tom superfinále by som šla na pro súťaž už nejakú. Čo sa týka mojej suplementácie, sú tam nejaké malé zmeny, je to pravda. Ešte stále používam Isolate Zero, to sa nezmenilo, je to stále môj obľúbený proťak. Akurát sa zmenila moja obľúbená príchuť čokolády na lemon cheesecake. Odporúčam zmixovať s ľadom, urobiť si z toho taký ranný drink, je super, je to osviežujúce, je to super hlavne v lete. Strašne som si obľúbila Elite Arginin, AAKG Elite. Je to výborný arginín, ktorý je podstatne účinnejší ako ostatné argininy, ktoré nájdete na trhu. Častokrát si vezmem večer jednu tabletku a ešte na druhý deň mám z toho púchu, čiže naozaj odporúčam, ak už po arginíne siahate, tak jednoznačne po tomto. Veľmi ma potešila rada Protein Gusto a som veľkým fanúšikom čokoládových palaciniek, ktoré si pripravujem na všetky spôsoby a úplne najlepšie sú s podrobenými vlašskými orieškami a nemáte pocit, že vám nejaké chýbajú sladkosti. Ja odporúčam dievčatám, pokiaľ majú problém v diete s tým, že im to sladké chýba a to majú všetky, práve takýmto spôsobom nahradzať tie sladké veci. A ešte potom je tu Zero Bar, to je novinka. Zero Bar je pecka. Ja mám najradšej čokoládovú, krájem si ju na také maličké kocočky a pomaličky si ju papám. Väčšinou si tak, už keď je to veľmi blízko súťaže, rozdeľujem na celý deň. Mimo toho, že som fitnesska, mimo toho, že som tréner, čo som v poslednej dobe čoraz menej a fungujem skôr ako tréner online, je to z dôvodu toho, že jednak spolupracujem s Eastlabs, čo všetci vedia. Takisto sme rozbehli nový portál BikiniFitness.sk, ktorému sa venujem. V rámci toho budú samozrejme kempy, na ktoré sa všetci strašne tešia. Budú semináre, to znamená, že nie niekoľkodňové kempy, ale budú sa organizovať aj semináre.